Čaute, sme späť a chceme vám predstaviť taký kameň. Za chvíľu vám ho ukážeme a napíšte do komentárov, že koľko má hodnotu, pretože my sme to vyhľadávali aj cena, ale nám to tam neukazovalo. Takže teraz vám to ideme ukázať. Tak ľudia, vidíte. Proste našli sme takýto kameň a dali sme si to do Google Playera ale nič. Ale počkaj. Ale asi to má 2827 eur hodnotu. To bolo napísané. Nebolo, podľa mňa to bolo, že je ich toľko tu kusov. Takže napíšte do komentárov, ak viete, koľko má toto cenu. Kámo, teraz to iba tak, že obzeraj, aby si to poriadne rozvideli. Sani si a takto obzeraj, a potom sani si a takto to s tým rob, vieš. OK. Napíšte do komentárov, čo to je zac. Zaostri pičo, teda. Čakaj, tak. I need you power. Do you wanna? I don't wanna be your lover. Teda, I don't wanna be your friend. I just wanna take me, that's my heart. I don't wanna play with, that's my heart. Ak ste si to rozvidli, tak napíšte do komentárov, koľko to má cenu.